Chcem hovoriť o duchovnej zrelosti alebo o duchovnom raste, ale takým spôsobom, že prečo by sme mali duchovne rast. Poprvé, že je to tvoja zodpovednosť, ale treba si otázku vyriešiť prečo a potom, že ako. Hej? O tom mi sa dalo týždeň rozprávať, hej? Ale dáme niekoľko zásadných inštrukcií, ale prvne, že budeme hovoriť, ako duchovne rásť, je dôležité pochopiť, prečo je dôležité duchovne rásť. Poď sa, v mnohých veciach, keď človek dostane svoje prečo, potom chytí aj ako, je energizovaný, má silu ísť do veci. Keď človek nevie, prečo by mal kázať evanjelium, prečo by mal hľadať pána, hej, lebo sa to má. Nie, to nestačí. Mnoho ľudí si nečíta Bibliu, lebo nemá zjavenie o tom, že aká to je sila, keď človek príjme slovo od pána. Mnoho ľudí sa nemodlí, lebo nemá zjavenie o modlitbe, nemajú vyriešenú otázku, prečo by sa mali modliť. Hej. Mnoho ľudí sa modlí alebo hľadá pána z náboženskej povinnosti, stane sa z toho rutina, už to nie je vôbec hľadanie pána z viery. Hej. Keď človek mal zodpovedanú otázku, prečo je motivovaný a vtedy to funguje. Keď si človek zodpovedá otázku, prečo chce byť bohatý, bude bohatý. Keď si človek zodpovedá otázku, prečo má kázať evangelium, bude kázať evangelium. Hej, proste, prečo je dôležité? A ja chcem dať minimálne dva dôvody, prečo duchovne rásť. A potom budeme hovoriť, ako. A najprv, ešte pred všetkým, v úvode poviem, že niečo také, fenomén taký existuje, že duchovný rast, hej. Že nie je to také, že proste verím, neverím, som kresťan, nie som kresťan. Nie je kresťan ako kresťan a nie je chodenie s Bohom ako chodenie s Bohom, hej. Duchovný rast je realita, je skutočnosť a písmo to vyučuje na mnohých miestach. Bol by človek prekvapený, hej. My dneska 4 zásadné miesta pozrieme, alebo 5, uvidíme, ale najprv niektoré len budem citovať zo seba, potom do nich aj pôjdeme a ich prečítame. Najprv len jemne zacitujem, lebo to chcem len ukázať, že ten fenomén duchovného rastu je v Biblii. 1. Jána, hej, 2. kapitola, myslím, že o 14. verša, tam Ján hovorí a oslovuje veriacich a hovorí k rôznym skupinám. Hovorí k duchovným deťom, k mládencom a teraz on neoslovuje besiedkárov, hej, že deti, potom mládencov, že tínedžerku alebo mládežníkov a potom, že otcovia, matky v Kristovi. Proste nie, tam je reč o duchovnom raste. Človek môže byť duchovné dieťa, hej, a teraz aj dieťa, nie je dieťa ako dieťa, hej. Ty vidíš, že ako rodič máš úplne iný prístup, keď je dieťa kojenec, práve sa narodí, hej. Iný prístup už máš k dieťaťu, keď je väčšie, staršie, iné k tínedžerovi. Hej, keď má synček 35 rokov a ešte stále mu do postielky maminka nosí, lebo pri nej býva, gránko do postielky, no tak asi nie je niečo v poriadku. Takže je tam úplne iný prístup rodiča k tomu dieťaťu alebo k synovi, k dcére a takisto je to aj v Božom kráľovstve. Nie je jedno, či človek, je normálne, že keď sa človek narodí, je dieťa. Hej. A jedna z prvých vecí, ktorú človek musí pochopiť, ktorú musíme hneď zdieľať človekom na začiatku, že to, že prijal Ježiša, pomodlil sa v parku, na ulici, že nie je hotový. Je hotový kresťan, sú mu odpustené hriechy, jeho duch sa znovu zrodil. Ale on potrebuje pochopiť, že je duchovným dieťaťom a tak ako dieťa, sa nevie o seba samo postarať, potrebuje rodinu, potrebuje vedieť, že má otca, mamu a nie, že vedieť, ono figuborovú vie. Ono potrebuje cítiť, že je milované, hej, keď je hladné, začne plakať a potrebuje dostať najesť. Keď je väčšie, potrebuje dostať, nielen dostať najesť. Potom a tak ďalej. S tým vekovým rozdielom prichádza aj iný prístup, hej, a každá veková kategória, mohli by sme týždeň zasa hovoriť o tom, že v ktorom vekovom štádiu, hej, toho dieťaťa, to len o dieťati sa bavíme, je ten prístup úplne iný vo výchove napríklad. A to isté je aj v duchu, hej. A napríklad tomu to treba rozumieť, čiže prvá z vecí, tí ľudia, keď sa obrátia, musia pochopiť, že ešte ako duchovné, a treba to s takým rešpektom a s úctou povedať, nie tak, že ty si duchovné dieťa, ty ešte potrebuješ na mliečko chodiť do zboru, tak že budeš najbližšiu nedeľu v zbore, hej. Určite nie v takom duchu, ale je potrebné človeku vysvetliť, že ako dieťa ešte mnohým veciam nerozumie, tak aj v duchu človek vie, že je spasený, vie, že sú mu odpustené hriechy, ale je pred ním ešte cesta, vývoj, dorastanie,
do plnosti Krista a môžeš mu povedať v krátkosti, koľko vecí sa ešte potrebuje naučiť. Ako sa modliť tak, aby Boh odpovedal na jeho modlitbu. Ako vyťaziť nad pokušením, že Boh má princípy pre rodinu, pre vzťahy, pre financie, pre zdravie človeka, že Boh dal mnohé princípy pre šťastný, úspešný, dobrý, večný život, víťazný život. A do takého života môžeš dorastať, ale potrebuješ získať poznanie a potom jednať podľa toho slova. A nie len poznanie, ale proste rast. Hej. A toto musí človek pochopiť. A aj my v cirkvi potrebujeme tomuto porozumieť. A vám poviem, v tom sa ukáže zrelý človek v cirkvi, duchovný zrelý človek, že vie tomuto rozumieť a pristupuje aj k rôznym ľuďom rôzne. Hej. To nie je, že znamená, že príjmať osôb, ale nejakým spôsobom jednáme s duchovnými deťmi, iným spôsobom so starými harcovníkmi, hej, s bojovníkmi, to je jasné. Hej. Keby sme s bojovníkmi, s generálmi, so seržantmi, kapitánmi v Božej armáde jednali ako s deťmi, bolo by to čudné, hej. Takže chápeme sa, hej. A teraz, to je prvé miesto, ktoré som ukázal v písme, hej. Tam sa hovorí o duchovných deťoch, tam sa hovorí o mládencoch a tam sa hovorí o otcoch, o matkách v Kristovi. Takže môžem hneď na začiatok povedať len krátku charakteristiku. Hej, a veď poďme si to prečítať, keď už sme teda začali. A potom ale musíme aj to prečo povedať, prečo je duchovný rast dôležitý. Zatiaľ len poukazujeme na tento fenomén. Hej. Takže od 12. verša v 2. kapitole 1. listu Janovho. Píšem vám, deti, pretože sú vám odpustené hriechy. Všimni si charakteristiku tých jednotlivých vývojových štádií, hej. Pre jeho meno. Sú vám odpustené hriechy pre jeho meno. Píšem vám, otcovia, pretože ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Zaujímavé. Píšem vám, mladenci, pretože ste zvíťazili nad zlým. Napísal som vám, deti, pretože ste poznali otca. Napísal som vám, otcovia, pretože ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Napísal som vám, mladenci, pretože ste silní, slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste nad zlostníkom. Amen. Takže tu vidíš tieto vývojové štádia a zároveň vidíš, že ako to chápe Božie slovo. Čiže že, kto je dieťaťom? Hej? Dieťaťom, nemluvňaťom v duchu je ten, kto sa práve znovu zrodil, Ježiš vstúpil do jeho života, nemusí mnohým veciam vôbec rozumieť, ale je narodený. Keby zomrel, ide do neba, má večný život v sebe a prvú vec, hej, prvá vec, ktorú on spozná, budeme ešte čítať miesta v Rímanoch, Galatianoch, že už nie si otrok, si syn a keď si syn, máš v sebe ducha synovstva, ktorý v tebe volá Abba Otče. Hej? A preto tu je napísané, že tieto detičky, charakteristika detí je, že poznali Boha ako otca. Hej? To znamená, potrebujú zažiť lásku, prijatie, potrebujú zažiť tú identitu, ktorú im Boh vie dať, hej. Nepotrebujú hneď vychovávať, hej. Aj tu by sme ešte mohli pozrieť v grečtine, že je výraz teknia paidia, hej, čo znamená malé detičky a staršie deti. A pre tie menšie detičky, o tých je napísané, že poznajú Boha ako otca. O tých starších, že vedia, že ich hriechy nie je hriech, lebo viete, že Biblia hovorí, že keď príde Duch Svätý, usvedčí svet z hriechu, hej, že neveria v Ježiša, ale tu sa riešia jednotlivé hriechy. Ľudia v cirkvi niekedy príliš rýchlo chcú začať s ľuďmi, keď uveria, riešiť ich jednotlivé hriechy. No uveril a teraz prídu na to, že fú, v jednom byte spáva so svojou kamarátkou. No jasné, že to je hriech, ale či to je to prvé, čo má počuť, to je veľká otázka. Hej. Príde do cirkvi a už mu chcú náušnicu vytrhávať z nosa, hej, proste, lebo to je pohanstvo, to je proste znak otroka, hej, drvatenú kefu zobrať, tetovanie mu zošmirglovať, hej, proste z ruky smejem sa, hej, ale rozumiete, toto není prvé, že hneď, no uvidíme, či ty si kresťan, či sa podávaš posveteniu hneď ťa a teraz máš pripravené katalógy hriechov podľa Rímanom, Galatianom a ideš, nie, stoj. Prvá vec je, čo potrebné, aby poznali ako otca, hej. Dieťa, čo potrebuje? Objatie, prijatie, lásku, keď sa vytvára aj psychológia, nám hovorí prvotná dôvera, hej,
taká pradôvera, prvotná dôvera v človeku tým, že cíti prijatie, cíti, vníma to, hej. A takisto Duch Svätý dáva človeku to svedectvo, hej. Tiež pôjdeme do listu Rimanom, kde sa píše, že Duch Svätý svedčí spolu s našim duchom, že sme Božie deti. Volá v nás ten duch Abba Ocko, Abba Otče, čiže človek spozná, že Boh nie je nejaký prísny Boh, plný odsúdenia, trestov, že len čaká, kedy proste srešíš a teraz prvé ideme posvedcovať tvoj život. Jasné, posvetenie je veľmi vzácne, ale má to svoju postupnosť. Prvú vec, čo potrebuje človek prežiť, je Boží dotyk. Naplnenie Duchom Svätým. Potrebuje zažiť Boží pokoj. A tá dobrota Božia, ten Boží dotyk a to presvedčenie, ktorému vydáva svedectvo Duch Svätý, aj ostatní kresťania by s tým tak mali jednať, že je milovaný, že je prijatý, že je súčasťou Božej rodiny. To, čo od Otca v nebi má zažiť aj v cirkvi, je láska, prijatie, bezpodmienečné prijatie. Hej, potrebuje vedieť, že je milovaný Bohom. A samozrejme, keď už potom sa upevní v Pánovi, je pokrstený vo vode, v Duchu Svätom, potom samozrejme on si začne uvedomovať, lebo Duch Svätý v ňom začne pracovať, uvedomí si nejaké hriechy a už s ním riešiš postupne veci. Aj v tom treba mať múdrosť, hej. Pozri sa, ty už si ako dlho kresťan, dodnes ešte ťa Pán posvedcuje. Pozri sa, dodnes čo všetko je v našom živote a to sme už dosť dlho od kresťania. Však ja som v 91. roku uveril, a ešte, koľko má so mnou Pán práce, keď sa pozriem na to. No. Čiže buď milosrdný sebe, ale buď milosrdný hlavne k druhým. Hej. To, kto nevie byť sebe milosrdný, nevie byť ani druhý milosrdný, takže to je také spojené. Dobre, čiže to sú deti. Dieťa vie, že je milované dieťa, že je súčasťou milovanej rodiny, že Boh je láska, potrebuje byť silne, počuť posolstvo milosti, o viere, o láske, byť zbudovaný, byť prijatý, že istota spasenia je založená, že spasenie je z milosti zadarmo, že nie s jeho skutkami to má niečo spoločné, ale potom postupne, ďalšie vývojové štádium je, aby pochopil, že áno, posvedcovať sa treba, meniť sa podľa Božieho slova treba, Bohu odozdať svoj život treba, ale to už musí dobrota Božia a Boží dotyk v človeku, hej, urobiť. Ale samozrejme, my musíme človeku povedať pravdu, ale v láske. Dobre, čiže to je prvé vývojové štádium, že deti vedia, že Boh je dobrý otec a deti vedia, že sú im odpustené hriechy pre jeho meno. A čo je smutné, človek nevie prekročiť toto štádiu detinskosti a mnohí kresťania ostávajú duchovnými deťmi, ba ani toto nenadobudli v sebe, lebo mnohí kresťania žijú v odsúdení, v obvinení, lebo neporozumeli skutočnému večnému spaseniu, ktoré je v Kristovi a stále nie sú si istí, lebo myslia si, že ich prijatie pred Bohom má niečo spoločné s tým, ako už sú posvetení, s tým, ako sa modlia, koľko si čítajú Bibliu, ako slúžia Pánovi. Naše prijatie s Bohom je z milosti, zadarmo, skrze vieru. A na tom treba stavať. A potom oni musia pochopiť, že áno, život treba posvetcovať, ale pretože nechcem nechávať priestor diablovi, pretože hriech ničí môj život, pretože chcem mať silné svedectvo pred neveriacim svetom a tak ďalej a tak ďalej. Hej? Sú dôvody, pretože chcem žiť na jeho slávu. Milujem ho, lebo on prvý miloval mňa. Nie preto, aby som šiel do neba, posvetcujem svoj život. Ja išiel som do neba aj predtým, než som posvetcoval svoj život. A tak, ako máš svoj život posvetený, respektíve neposvetený, aj tak si spasený. Amen. Nezľahčujeme, nič nezľahčujeme, ale toto je evanjelium. A mnohí si to neuvedomujú a ešte ani nie sú šťastnými deťmi v Božom kráľovstve. No potom je ďalšie štádium a to sú mládenci. Hej. Mládenci silní a samozrejme v Kristovi žení muž ani žena. Hej, to znamená, to sú bojovníci, bojovničky. To už je určitý druh dospelosti, to už sú mladí ľudia. Teraz títo, ako sa stali mladencami? Čiže charakteristika mladenca nie len to, že vie, že je milovaný, prijatý, lebo človek, dobre, ale keby zostal tam, že je milovaný, prijatý, vieš, a to je trošku v tom hnutí extrémnej milosti, trošku problém, že ľudia stále o tom hovoria, ako sú milovaní, prijatí, nikdy sa nepovie nič o posvetení, nikdy sa nevyučuje celá rada Božia a ľudia sa zinfantilizujú duchovne, teraz myslím. A samozrejme, aby človek rástol, budeme čítať ešte v Efežanom, je nutné hovoriť pravdu v láske,
v láske, to sme povedali, ale pravdu. Pravda nás vyslobodí a títo sú silní preto, lebo slovo Božie v nich prebýva. Čiže čo robí človeka silným, čo robí človeka mladencom a potom je, že sú silní a preto zvíťazili nad tým zlým. Človek nemôže zvíťaziť nad diablom v rôznych oblastiach svojho života vtedy, keď nevie sa sýtiť slovom a nestavia svoj život na Božom slove. Čiže víťazstvo v živote človeka má spojitosť s Božím slovom. Hej? A teraz, dovolte mi povedať jednu vec. Tu není napísané, že zvíťazili nad zlým a stali sa silnými mladencami, pretože poznajú Božie slovo, pretože rozjímajú Božie slovo, pretože vedia naspamäť Božie slovo, pretože prečítajú Bibliu raz do roka, pretože vedia kázať pekne Božie slovo. Hej? Toto ešte neurobi človeka silným. Čo urobi človeka silným? Že slovo Božie v ňom? No čítaj, keď nevieš. Zakrič. Trošku letničnú cirkev by som povedal. Letničná charizmatická cirkev je taká, že interaguje, hej, že odpovedá. Halelúja povie niekedy, že spraví niekedy, alebo že keď sa ťa pastor pýta, odpovieš. Hej. Čiže ako budeš mladencom silným, keď v tebe Božie slovo zostáva. A teraz, všetky tie veci, čo som povedal, čítanie Biblie, rozjímanie, vyznávanie slova, učenie sa na spameť, zdieľanie slova, kázanie slova, to všetko sú veci, ktoré ti pomáhajú, aby si ty zostával v slove, aby slovo zostávalo v tebe, ale čo znamená, že slovo v nás zostáva? V konečnom dôsledku. To, že sme činiteľmi slova. Vtedy v nás slovo zostáva, keď sa slovo stane telom v nás. Keď slovo pretransformuje naše myslenie, zmení náš svetonázor a zmení náš životný štýl. Hej. Lebo až vtedy dôjde k zmene. Pozri sa, k zmene mnohí ľudia sú frustrovaní, lebo na základe myšlienok hnutia viery, čo sú samozrejme skvelé a tie najlepšie myšlienky v kresťanstve, na základe toho rozjímajú slovo, vyznávajú slovo, milujú slovo, sú stále v slove a sú smutní, že im veci nefungujú a že nevyťazia nad tým zlým. Lebo toto všetko je len cesta k tomu, aby človek žil slovo. Hej. A Ježiš veľmi jasne hovoril to podobenstvo bláznovi a múdrom mužovi. Hej. Múdry je ten, kto koná slovo. Jakub hovorí, buďte činiteľmi slova, nielen posluchačmi. Dokonca nestačí byť ani kazateľom slova. Kazateľ môže kázať slovo Božie a môže menej poslúchať Boha v rôznych oblastiach svojho života ako ty. Však je toto možné. No, lebo aj on má slobodnú vôľu, aj on je len človek. Hej. A mnohokrát Boží mužovia môžu ísť skrze vonkajšie pomazanie a Boh si ich mocne používa, ale keď je rozvinutý charakter, môžu byť infantilní Boží mužovia, môžu byť nezreli v duchu, v duši môžu byť infantilní. Proste to, že človek silno káže, ešte nič neznamená. Lebo to môže byť vonkajšie pomazanie. Hej. Takže to, čo sa ráta, je to, čo človek žije. Samozrejme, musí niečo poznať, aby mohol niečo žiť. Hej? Čiže poznávať Božie slovo je dobré, ale to, čo sa ráta, je, koľko z toho žijeme. Koľko z toho v nás zostáva. Amen? A to bez akéhokoľvek odsúdenia. V tebe toto nemôže urobiť odsúdenie. Prečo? Lebo na začiatku som ti povedal, že to už nemá nič spoločné s tvojim prijatím u Boha. Ale má to niečo spoločné s tým, či víťazíš nad zlostníkom, či diablovi zavrieš dvere pred nosom, či budeš víťaziť, či budeš mať požehnanie v živote, či budeš úspešne slúžiť Pánovi. Mnoho vecí ovplyvní tvoja poslušnosť. Jo? Takže to sú mladenci, to sú bojovníci, bojovničky, to sú silní ľudia v duchu. Prečo sú silní? Lebo slovo Božie poznajú, žijú, slovo Božie v nich zostáva. A preto zvíťazili nad tým zlým. Amen. Čiže kľúčovým faktorom v duchovnom raste je poznanie Božej lásky, príjmanie Božej lásky, posvedcovanie svojho života, jednanie so svojimi hriechmi a potom slovo Božie. Amen. Ale v takomto poradí. To je kľúčové. Hej. Ďalšia vec, potom máme rodičov duchovných, otcov a matky a takto sa aj treba modliť za cirkev, keď sa modlíš, hej? Aby z detí sa stali mládenci, s mládencov, aby v cirkvi, to je Boží cieľ, aby v cirkvi boli otcovia a matky v Kristovi, hej? Cirkev není preto, aby služobné dary zahviezdili, zažiarili, úlohou služobných darov, pôjdeme ešte do Efežanom, je, aby vybudovali svätých, pripravili na dielo služby a priniesli ich do dospelosti.
Hej? Čiže to je silná cirkev, zdravá cirkev, že kde je veľa otcov a matiek Kristov, inakšie povedané zrelých ľudí, ktorí vedia dávať duchovné otcovstvo, materstvo, ktorí sú duševne zrelí ľudia, nie sú infantilní, a ktorí sú aj duchovne zrelí, dospelí ľudia. Nie dokonalí, nikto z nás nie je dokonalý. V Kristovi sme dokonalí, čo sa týka našho postavenia, ale sme tam, kde sme. A tam, kde sme, si nás Boh používa, vďaka Pánovi. Hej. Nikdy neočakávaj od ľudí tú takú ľudskú dokonalosť na ľudskej rovine, budeš veľmi sklamaný. Budeš sklamaný. Hej. Nepoznám pastora, z ktorého by jeho ľudia neboli sklamaní. Nech ho miluje akokoľvek, nech si ho ctie akokoľvek, veľakrát boli sklamaní. Pozri sa, keď sa chceš oženiť, vydať, rozhoduješ sa, že budeš sklamaný. Nie, že sa zle oženíš, vydáš, hej. Môžeš mať tú najúžasnejšiu manželku, toho najúžasnejšieho manžela. Proste človek ťa vždy sklame v určitom bode, určitým spôsobom, ale váš vzťah není na tom postavený. Chápeš? Na niečom úplne inom. Preto sme šťastní ľudia, hej. Nie v tom, že sme dokonali, ani v cirkvi, ani v manželstve. Proste v medziľudských vzťahoch sa sklameš. A človek, ktorý toto nerozumie, bude chodiť sklamaný. A my, ktorí to akceptujeme, tú realitu, môžeme byť šťastní. A sme šťastní v Pánovi. Amen. A keď si šťastný v Pánovi, urobíš šťastný manželského partnera. Lebo manželského partnera nemáš preto, aby ťa robil šťastným, ale ty, aby si ho robil šťastným. A keď ho budeš robiť šťastnou, ju šťastným, tak budeš aj ty šťastný. Jo? Amen. A keď nemáš manželského partnera zatiaľ, tak aj tak si šťastný, lebo v Pánovi si šťastný. Proste sme šťastní ľudia. Amen. Blahoslavený, tomu hovorí Biblia. Takže rodičovstvo duchovné. Duchovný rodič je ten, kto vie skrze evanjelium splodiť duchovné dieťa a potom vie sa o ňoho aj zdravým spôsobom postarať. Za takýchto ľudí sa v cirkvi treba modliť. Takíto ľudia sa neudejú v cirkvi automaticky. Samozrejme, treba ľudí vychovávať, starať sa o nich, skrze slovo Božie ich krmiť, cítiť. Človek si musí chopiť vzťah s Bohom, ale treba sa za to modliť, aby ľudia duchovne rastli. Aj Pavol to píše v Galatianom 4.19, že znovu vás rodím. Hej, on rodil ľudí v duchu, prvýkrát, keď sa mali znovu zrodiť, a potom hovorí, znovu trpím porodné bolesti, až dokiaľ Kristus nebude sformovaný v tvojom živote. Rohaček tam čo hovorí? Vypodobený. Až dokiaľ nebude Kristus vypodobený, až dokiaľ nebude Kristus sformovaný v tvojom živote, a to je zrelý človek. Čiže vidíš, za duchovný rast sa Pavol modlil a za duchovný rast sa treba modliť. Hej? Keď nik iný, tak my pastori, vedúci, presbyteri a všetci, tým sa ukáže, že si zrelý, že preberieš zodpovednosť za druhých a začneš sa za tieto veci modliť. A to je jedna z kľúčových modlitieb, ktorú sa človek môže modliť v cirkvi za duchovný rast, aby boli mládenci v cirkvi silní, víťaziaci, aby boli zrelí, duchovní rodičia. Amen. Nemáte alebo neprosíte. Mnoho cirkví vo svete je veľkých, ale infantilných. Hej, a ako hovoril Hagin, že keby si vedel vidieť v duchu tú cirkev, to sú stále babetka, ktorým pastori musia dávať tú fľašku s mliečkom každú nedelu a proste ľudia nevedia vstúpiť do služby, nevedia vybojovať žiadne boje, proste sú slabí v duchu. Hej. Čiže, vieš, dnes, v dnešnej dobe, v západnej kultúre hlavne, vedia byť megazbory, a my sme za megazbory, ale za silné, zdravé megazbory, kde sú skutoční učeníci, kde sú skutoční nasledovníci Krista, kde ľudia dozrievajú. Lebo megazbor vytvoriť sa dá aj tak, že je tam dobrá atmosféra, perfektne všetko nasvietené, kvalitná hudba, kvalitná besiedka, kvalitná služba, proste wow, všetko je wow a wow efekt pritiahne ľudí z iných zborov a ten rast je na úkor iných zborov a proste ľudia dostávajú duchovné deti, lebo nekáže sa tam, že zobrať kríž na každý deň, nekáže sa tam posvetenie, nekáže sa tam celá rada Božia, lebo ľudia z takej cirkvi pôjdu do takej cirkvi, kde sa káže len to, čo spravila ve uších chcú počuť. A z toho môže byť pekný megazbor, ale Bohu to smrdí a nikdy to nebude mať silu. A teraz, pochopte ma, potom sú extrémisti, ktorí hovoria proti megazborom a hovoria podobné veci, ale pochop, v akom duchu to hovorím. Ja som za megazbory, lebo megazbor znamená, malý zbor znamená malo ľudí zachránených, megazbor znamená mnoho ľudí zachránených. A dobre, a popri megazboroch nech je mnoho menších zborov, ešte menších zborov, skupiniek misijných, proste to je jedno, od tých najmenších, kde sú dvaja, traja, až po gigazbory. Amen. Dobre, až po hnutia. Takže
Zatiaľ je to jasné. Biblia hovorí o duchovnom raste. A teraz niekoľko myšlienok, ktoré sa mi to podarí naviazať. Prečo je duchovný rast dôležitý? Čo je cieľom duchovného rastu? Sme povedali, budeme to čítať v Efežanom. Aby sme dorastli do plnosti Krista, muža dospelého, hej, do plnosti Krista. Hej. Čiže cieľ Boží je v človeku, aby sa vypodobil, vyformoval vo svojom každodennom živote do plnosti Krista. Keď človek hovorí, hovorí tak, ako by sám Kristus hovoril. Ježiš povedal, budete robiť skutky, ktoré ja robím, dokonca ešte väčšie. Zatiaľ zostaneme pri tých skutkoch. Hej. Potom môžeme rozmýšľať, čo sú tie väčšie, keď budeme robiť už tie skutky. Čiže máme robiť tie isté skutky. My sme dedičmi toho života, ktorý žil Ježiš. Hej. A my máme dorast do jeho plnosti. Čo to znamená? To znamená, že keď je v meste cirkev, to je ako keby do mesta prišiel Ježiš. Čo sa dialo, keď do mesta prišiel Ježiš? Zhromaždil zástupy. Mnohí z toho zástupu boli uzdravení, vyslobodení, démoni vychádzali, mnohí chromí vstali, bola veľká radosť. A keď Filip prišiel do Samárie, Kristus prišiel do Samárie. Amen. Lebo Filip bol zrelý diakon. On bol diakon. Ale bol to zrelý človek, bol to skutočný, nielen mládenec, bol to otec v Kristovi, bol to mládenec, bol to silný človek, duchovný človek, hej. A pokorný človek, lebo poznal svoje limity, zavolal apoštolov z Jeruzalema, aby dozerali na Božie dielo, hej, a čo bolo kľúčové pre zachovanie prebudenia. No, ale čo chcem povedať? Keď zbor dorastie do plnosti, keď kresťania dorastú do plnosti, zjavujú Krista. A to je cieľ duchovného rastu, a aby sme zjavovali Krista svojimi slovami, svojimi skutkami, svojim životom. Dobre. Otázka. Stojí za to duchovne rast? Ja si dovolím povedať, že to je najväčšie povolanie, najsvetejšie povolanie. Keby som sa pýtal, čo je vaše najsvetejšie povolanie? V našej cirkvi sme vytrenovaní povedať, že kazať evanjelium a činiť učeníkov. Ale poviem vám takto. Keď sa ma pýtaš, aké je naše najsvetejšie povolanie, ja keď som ti mal odpovedať, aké je moje najsvetejšie povolanie, nie je apoštol, nie je pastor. Hej, človek môže byť povolaný za apoštola, za pastora, za proroka, za evanjelistu. Najsvetejšie povolanie v živote každého kresťana je Kristus. Kristus. A Pavol to hovorí, mne žiť je Kristus a zomrieť zisk. Ale kvôli vám tu zostávam. Radšej by som šiel už do neba, hovorí, ale kvôli vám tu zostanem. A žiť pre mňa znamená plodnú prácu. Ale mne žiť znamená Kristus. Čo znamená mne žiť znamená Kristus? To nie je len, že žijem pre ktorú, nie, že organizujem evangelizácie, kažem evangelium, vediem duchovný boj, posvedzujem svoj život. Mne žiť je Kristus znamená aby Kristus žil vo mne. On hovorí, nežijem ja, vo mne žije Kristus. Hej. Odrážať Krista, zostávať v ňom, premieňať sa na jeho charakter, aby náš charakter sa menil na Kristov charakter, aby sme rastli v Božej moci, aby sme rastli vo viere, aby sme rastli v zjavení, v každom ohľade v toho, ktorý je hlavou v Krista, hovorí slovo. Amen. Takže toto je najsvetejšie povolanie a keď budeš rásť do Krista, zrazu sa nájdeš, že evangelizuješ, že ti záleží na ľuďoch, že buduješ cirkev, že nie si protivný, ako si býval, asi troška menej. Prečo? Lebo tebe žiť je Kristus. Hej? Uctiť Boha svojim životom, urobiť mu radosť, tým, že žijem do plnosti Krista. Ježiš to povedal, môjim pokrom je činiť vôľu môjho Otca v nebi. Aj tak to môžeš povedať, ale aká je Otca vôľa v nebi? Dorastaj do Krista. Čiže naše najsvetejšie povolanie je pre teba, pre mňa, pre nás Kristus. Amen. Dorastať do plnosti Krista a samozrejme súčasťou toho je kazať evangelium, činiť učeníkov, zakladať zbory. Amen. Haleluja. Ale aj mnoho iných vecí. Niekto môže zakladať zbory, vyhaňať démonov a mať charakter brutálny. Teraz to nemyslím pozitívne. Dobre. Keď sme pri tom charaktere a hovoríme o dôležitosti duchovného rastu, tak poďme si odskočiť do Korinťanom. Myslím, že na začiatku poviem prečo, ale takto
miesim, hej, aj prečo, aj ako zároveň to riešime. Čiže poďme si odskočiť do Korintianom. 1. Korintianom, 3. kapitola, od 1. verša. Ani ja, bratia, nemohol som vám hovoriť ako duchovným, ale ako telesným, ako nedospelým v Kristovi. Vidíš? Nedospelosť v Kristovi. Mliekom som vás krmil, nie tvrdým pokrmom, lebo by ste ho nemohli zniesť, ba ani teraz ešte nemôžete. Pozri na mňa. On hovorí, ste neduchovní, ste ešte nedospelí a mliečkom vás musím krmiť, lebo neznesli by ste tvrdší pokrm. Proste do niektorých vecí nemôžeš vstúpiť, dokonca ani vypočuť niektoré veci nemôžeš, nevieš. Prečo? Lebo ešte nie si dostatočne zrelý. A teraz počúvaj, čo on hovorí, že ako sa prejavuje tá telesnosť, ako sa prejavuje tá nezrelosť, neduchovnosť, nedospelosť. A ešte ani teraz nemôžete, lebo ešte ste telesní. Počúvaj, keď sú žiarlivosť a sváry medzi vami. Či nie ste telesní a nestýkate sa príliš ľudsky. A teraz počúvaj, či vám to nie je povedomé. Keď jeden hovorí, ja som Pavlov. A druhý, ja som Apolov. Či nie ste príliš ľudia? Čo je Apolo? Čo je Pavol? To sú len služobníci, skrze ktorých ste uverili. A to každý tak, ako mu dal Pán. Jednemu Pán dal cez Apola, jednemu cez Pavla, jednemu cez... Nie si horší kresťan, keď si cez Apola uveril, ako keď si cez Pavla uveril. Lebo aj tak je to o Pánovi, hovorí. Dobre, ja som zasadil, Apolo polial, ďalší brat pohnojil, ale Boh je ten, ktorý dáva vzrast. Amen. Takže ani ten, čo sadí, ani ten, čo polieva, ani ten, čo pohnojí, nič nie je, ale Boh, ktorý dáva vzrast. Povedz, Boh dáva vzrast. Kto sadí a kto polieva a kto hnojí, sú jedno, ale každý dostane svoju odmenu podľa vlastnej práce. Lebo my sme Boží spolupracovníci a vy ste Božia rola a Božia stavba. Amen. No pozri sa. Hej. Ja som Pavlov, ja som Apolov. Všetky sváry, hádky v cirkvách, v cirkvi, medzi bratmi, hej, žiarlivosti, závisti, cirkevná politika, intrigy, proste je to tak smutné. A Pavol hovorí, či nejednáte príliš ľudsky. To sú ľudské veci. A ľudské veci, keď povie, to není veľká pochvala. Hej. Aj keď povedal Petrovi, chod za mňa Satan, potom mu vysvetlil, čo to znamená, chod za mňa Satan. Že myslíš na veci ľudské viac, než na veci Božie. Takže hovorí, vy ste úplne, on hovorí, vieš, vy ste služobníci, vy ste učeníci, ale ste duchovné deti, lebo sa hádate, žiarlite, intrigujete, jednáte úplne ako ľudia vo svete. To je nedospelosť. Hej. Takže, poďte sa, nebuď sklamaný z bratov, keď sú takí. Proste to je len nedospelosť. Je potrebné sa modliť, je potrebné seba samého posvedcovať. Takže zanechaj všetky sváry, žiarlivosti, intrigy. Vidíš, to je posvedcovanie charakteru. Hej. Čiže to chcem povedať, aj charakter je dôležitý, charakter treba posvedcovať. Pomazanie si pýtame, pomazanie Boh dáva, duchovné dary dáva, ale ovocie rastie, hej, je súčasťou rastu. Dobre, tým som vám chcel povedať, že duchovný rast je dôležitý a že není automaticky. Hej. Ľudia si myslia, že rast je automaticky, že ide s tým, ako ide čas. Ani prirodzene, že má niekto 40 rokov, 45 rokov, 50 rokov, ešte vôbec neznamená, že je dospelý. Hej. Po svete beha mnoho 50-ročných puberťákov, hej, ktorí ešte dodnes neprebrali zodpovednosť za svoj život, žijú infantilný život, čudesne sa správajú, sú citovo zmietaní, to, ináč to je, hej, prejav infantilizmu, keď človek citovo zmietaný, napríklad nepreberá zodpovednosť za svoj život. Ale nechcem hovoriť o infantilizme, len chcem povedať, že proste je to tak a nie je to automatické, že človek duchovne rastie. Ani prirodzene človek nerastie do dospelosti. Dospelým sa človek stáva v priamom úmere zodpovednosti, ktorú prijíma. Pre rast sa človek musí rozhodnúť. To, že človek narastie do 180 cm, alebo do 170, alebo do 160, alebo na nejakú basketbalovú výšku, proste to není rast.
To, že mu rastie brucho, to ešte není rast. Čiže to, že rastie, to ešte není rast. Hej? Lebo človek má rast duševne, duchovne, v komunikácii, vo vzťahoch, v charaktere. Hej? A není to automatické, je to o preberaní zodpovednosti. Keď človek začne preberať zodpovednosť, začne duchovne rast. Ja si pamätám, keď som uveril v Pána, nebol som vôbec v zdravom zbore, v zdravej cirkvi, uveril som u evanjelikov v tradičnej cirkvi, ale znovuzrodení bratia, ktorí ma privedli k Pánovi, dochádzali za mnou, starali sa o mňa duchovne raz za čas. A čo chcem povedať, potom na základe môjho svedectva uverili viacerí ľudia okolo mňa, sformovala sa určitá skupina mojich rovesníkov, postupne sme rastli z 10, 20, 30, myslím, že vo vrchol to bolo 40 ľudí, ale čo chcem povedať, to, že som začal preberať zodpovednosť od začiatku, nielen za svoj život, za svoj duchovný rast, ale aj za druhých ľudí, začal som sám duchovne rast. Hej? Cez týždeň som žil ako mladý človek so spolužiakmi na strednej škole, ale v piatok, už štvrtok večer bol, už piatok, už som sa posvedcoval, lebo, ale teraz úprimne, lebo mal som veľkú zodpovednosť a vždy som to bral vážne, že idem povedať ľuďom slovo a tak ďalej, no taký som bol, no tak som tam úprimný. Ale to nebolo zlé, tak to bol som tínedžer duchovný, hej, ale to bolo pekné, som sa posvedcoval, lebo som išiel slúžiť Pánovi. Samozrejme, potom som pochopil, že potrebujem sa posvedcovať, aby som Boha uctil. Hej? Nielen preto, aby moja služba bola čistá, svätá, aby som ľuďom nie démonov odovzdal, ale Svätého Ducha, aby som ľuďom Božie slovo odovzdal. Takže začal som sa pripravovať. Kto vie, či by som sebe toľko čítal Bibliu? Čítal som Bibliu, lebo som nejaké slovo potreboval priniesť. Čítal som, ale nie. Keď som sa obrátil, naozaj bol vo mne duchovný hlad. Hej. Začal som čítať knihy, Bibliu a tak ďalej. Ale o to viac, lebo mal som zodpovednosť za druhých ľudí. Hej. Ja vám poviem, keď zoberieš, preberieš zodpovednosť za svoj život, vtedy začínaš rásť. Hej. A to je aj prirodzený infantilizmus, aj duchovnej nedospelosť. Pre rast sa musíš rozhodnúť, musíš vidieť dôležitosť rastu a robiť kroky, ktoré sú dôležité, a prvý krok je, začneš preberať zodpovednosť. Čím viac zodpovednosti preberáš v živote, tým rýchlejšie rastieš. Hej. Keď človek nepreberá žiadnu zodpovednosť, zostáva dieťa, alebo dieťaťom robí dieťa to, že nemá žiadnu zodpovednosť. Hej? A naopak, dieťa, keď chceš správne a dobre vychovať, primerane samozrejme jeho veku, mu nakladaš zodpovednosti. A keď treba, nakladaš aj iné veci, ale napríklad povzbudenie a tak ďalej, ako čo treba, ale primerane veku. Všetko mu nakladaš, čo treba. Hej? Naložíš mu primeranie veku, to je dôležité. Hovoríme teraz o nakladaní zodpovednosti, aby sme sa chápali. Čiže od začiatku, tak nemáš žiadnu zodpovednosť, lebo je dieťa. Hej? Život je krásny. Ale potom, ja neviem, začne tým, že si musí pochopiť, že hračky treba upratať za sebou. Hej? Že ja neviem, akým spôsobom klince do zastrčky a akým spôsobom nie, hej. A tak ďalej, proste sú určité veci, ktoré musí pochopiť a robiť, nerobiť, a tým rastie, že učí sa poslušnosti, hej. Je trénované doma, vychovávané. To je dobrý rodič, ktorý dá bezpodmienečné prijatie, ale zároveň dáva výchovu, dáva tréning, hej. Ale musí to byť v tej dobrej atmosfére lásky, milosti, ale nestačí len, vieš, dneska žijeme v humanistickej dobe, keď dieťa je Bohom, hej, a láska musí byť, a tá humanistická láska, ale o výchove hovoriť, o trénovaní dieťaťa, ale povie sa silných ľudí, urobi silnými výchova, tréning, hej, to si rodičia musia uvedomiť, aj v cirkvi si toto potrebujeme ako duchovní rodičia uvedomovať, že to, že na ľudí nenaložíme, z nich urobí mlandravých ľudí. A nie, že nenaložíme, lebo nie sme nejaká sekta, aby sme na ľudí nakladali. Človek, som povedal, musí prebrať zodpovednosť za svoj život a sám si pýtať, aby mu bolo naložené. Hej? Lebo tvoj život, tvoja zodpovednosť, my nie sme nejaká sekta. Hej? Nikto ťa nebude nutiť do žiadnej služby, nikto ťa nebude nutiť, ja neviem. Nie. My vyučujeme, kážeme slovo Božie, dávame správnu motiváciu, vyučujeme pravdu, a ako v tebe koná Duch Svätý a Božia milosť, ty sám sa pýtaš do služby napríklad. Ty sám proste rastieš do veci, ty sa sám rozhodneš dávať desiatok. Ty sa sám rozhodneš, že budeš podporovať Božie dielo nad zbierky, obete, desiatky, hej, lebo ty vieš, prečo to chceš.
lebo nie si infantilný. Keď sú ľudia v cirkvi infantilní, pastor je infantilný, nič iné nezostáva, len manipulovať ľudí. Služobník, ktorý nevie ľudí vytrénovať a vychovať, potom mu ostáva len, že to bude celé zlé, alebo že ich bude manipulovať. Musí byť tá schopnosť v služobnom dare vytrénovať ľudí, vychovať ich, hej? Lebo človek, ktorý nevie vychovať a trénovať, bude ľudí za chvíľu manipulovať. Alebo to celé pôjde dolu vodu. Dobre, poďme do Efežanom, 4. kapitoly. Tam prečítame a znovu zopakujeme viacer veci, ktoré sme už povedali. Najprv to celé prečítame a potom pôjdeme, hej, krok po kroku. A už si všímaj tam mnohé z tých vecí, čo sme dnes povedali, že sú tam. Hej. Ináč veľa, naozaj veľa, veľa v Novej zmluve, keď si všimneš, Pavol hovorí o duchovnom raste, hej, o týchto veciach. Od 11. Hej. A on ustanovil jedných za apoštolov, iných za prorokov, zase iných za evangelistov a iných za pastierov a učiteľov, aby pripravovali svätých na dielo služby budovateľo Kristovo. Dobre, ideme postupne. Pozri sa. Už tu vidíš, že na to ustanovil Boh služobné dary, aby budovali telo Kristovo. Teda, aby budovali, pripravovali svätých, aby oni budovali telo Kristovo. Aby pripravovali svätých na dielo služby. Nie pastor má vykonávať všetku službu v zbore. Kázať, evangelizovať, prorokovať, stoličky poukladať, keď nie sú poriadne uložené, zaskočiť vo chválach, keď treba, proste one man show. No od začiatku, keď zakladá zbor, musí byť jeden Boží muž schopný všetko urobiť a vytrenovať tých ľudí, aby to robili, alebo teda nevie všetko urobiť, preto je súčasťou siete zborov, že pomôžeme človeku, ale cieľ je, aby ľudia vstúpili do služby, lebo keď sú pripravovaní konať službu, keď preberajú, to je to, čo sme povedali, zodpovednosť, vtedy rastú. Hej? Ale čo chcem povedať? Povedz služobné dary. Služobné dary boli ustanovené, nie aby boli duchovné primadóny, aby boli mini pápeži, charizmatickí hviezdy. Oni boli daní preto, aby priviedli ľudí do plnosti Krista, do zrelosti Krista. Najlepšie tým, že oni idú ako vzorom, príkladom však. Jedna vec je vyučovať, druhá vec je vzorom, príkladom. Napríklad Peter píše nie presbyterom, že nie tak máte vykonávať službu pastori, presbyteri, ako by panovali nad ovcami, ale aby boli vzorom, príkladom. Amen. Ďaká pánovi za našich presbyterov, lebo sú vzorom, príkladom pre cirkev. Nie sú dokonali, hej. By skúsili byť, keď ani pastori nedokonali, oni dokonali, hej. Ale my hovoríme o dokonalosti, ale naozaj, vďaka pánovi, naozaj, bratia, som vďačný za vašu službu. Buďte vďační, ja viem, že ste vďační. Skvelých presbyterov máme v cirkvi. Charakterní sú to bratia, duchovní, milujú pána. Halelúja. Sto učeníci, zrelí sú dobrým vzorom pre cirkev. Amen. Nie dokonali, majú aj nejaké chybičky, aby sme sa naučili odpúšťať a tak ďalej. Aj v tomto musia byť vzorom. Takže, ale čo chcem povedať teraz o služobnom dare, hej? Chcem tu zdôrazniť jednu vec, ktorú mnohokrát ľudia neuvedomujú. Počúvaj. Čítať, čítať, čítať. Ja vás chcem pozbudiť čítať knihy. A teraz celkovo čítanie, ale od Božích mužov, od Božích žien. A teraz nie od hockoho, ale ja neviem. Ja ti poviem, prečítaj všetky knihy, ktoré môžeš. Od Kenneta Hagna, od ostatných otcov hnutia viery, ako je John Austin, a iní títo učitelia viery. Potom ľudia, ktorí majú silné pomazanie, sú overenými služobníkmi. Ja neviem, silné základy, keď sa mám v živote, od Dereka Princa, od Kenneta Hagna, od služobníkov viery. Ja to poviem takto. Knihy, ktoré máme na knižnom pulte, ktoré sú v Bystrici na knižnom pulte, to je dobrá duchovná potrava. Ale ja vám poviem, je to zlé, keď človek tie knihy nemá doma. Ešte horšie. Zlé je tiež, keď ich má doma, ale ich nečíta. Liek, ktorý ostáva v krabičke, vo flaštičke, nepomôže. Hej, liek treba užiť. Nestačí mať peknú knižnicu, ale keď nemá peknú knižnicu, asi veľa nečíta. Však.
Úplne vážne poviem, niektorí ľudia hovoria, ja čítam len Bibliu, nečítam knihy. To je brutálna pýcha. To je pýcha. Ľudia si myslia, že to je duchovnosť. To je brutálna pýcha. Hej? Lebo on sám sebe vyloží, sám sebe prečíta, sám sebe žije. A potom žije len sám sebe, to je pravda. Hej? Ale nie pre pána, nie pre cirkev. Väčšinou, alebo je dokrútený celý. Lebo Boh dal služobné dary a teraz pastor, tvoj pastor není jediný služobný dar. Ako kľúčovým človekom v živote človeka je jeho pastor. Hej? Niekedy ľudia počúvajú toho pastora, toho. A teraz nehovorím, že zlých učiteľov. Dobrých učiteľov. Ale počúvajú toľko, miešajú sa im vízie, miešajú sa im dôrazy. Ale, ako zvykne povedať jeden Boží muž, že duchovné mliečko pre teba je v prsiach tvojho pastora. Vážne. Väčšinou žena kojí svoje dieťa, nie? Asi. Väčšinou. Ale je to silný duchovný princíp. Hej? Ľudia počúvajú takého služobníka, takého a majú v tom chaos. Hej? Lebo rôzni služobníci majú rôzne vízie a to neznamená, že nie sú od Boha. Ale ináč funguje cirkev v Afrike, ináč funguje cirkev v Amerike, inakším duchovným kniežatstvom čeli cirkev tam. Každý Boží muž má určitý typ pomazania a tá cirkev sa musí dostať pod ten typ pomazania, aby vedeli prúdiť v jednote, potrebujú piť z toho istého ducha. Ale druhý extrém je sektársky prístup, hej, kedy taká skupina bola v Košiciach, už je dosť malá, sa to asi ide to dole vodou, lebo niečo dole bol tam, mohli počúvať len svojho pastora, mohli čítať knihy len od svojho pastora. Keď chceli prijať uzdravenie, dokonca museli prijať cez svojho pastora, nie od Boha, hej, lebo on je proste toto je chore. Hej. A my veríme v učenie o služobných daroch, ale aj všetko sa dá prehnať do extrému. Hovorím, služobný dar není mini pápež charizmatický. Hej. Treba tomu porozumieť, takže potom je iný extrém. Prednedávno som počul jedného človeka vyučovať, ktorý povedal, že služobné dary, že to sa preháňa celé so služobnými darmi, že služobný dar má len tú úlohu, aby človek dorastol do dospelosti a potom nepotrebuje služobný dar. A toto je veľmi blúdne niečo, úplne vážne si to myslím, lebo, dávaj pozor, služobný dar, my o tom dnes hovoríme, že má priviesť človeka k dospelosti, ale počúvaj, to, že mnoho ľudí bude privedených tu do dospelosti, hej, služobný dar je prečo potrebný? A nielen aby priedol ľudí do spolosti, ale by organizoval Božie dielo. Hej? Jednému apoštolovi dáva človek plán, ako dal Mojžišovi plán, čo sa týka svetostánku, hej? Ako dal Noému plán, čo sa týka stavby archy, jednému apoštolovi, alebo pastorovi, zakladateľovi zboru, misijnej skupiny, Boh dáva plán, víziu. A podľa tej vízie treba staviať a v služobnom, skutočnom služobnom dare je milosť priviesť ľudí, aby spolupracovali, aby si navzájom slúžili, aby sa vytvárala jednota, vie vytvárať tú jednotu, vie pracovať na dobrých bratských vzťahoch, hoci bratia nie sú dokonalí ani on sám, ale je v ňom skrze milosť Božiu táto schopnosť prinášať Božie dielo do jednoty, do efektivity, vie zmobilizovať. Proste úloha služobných darov je dôležitá. Písmo hovorí, že dal ich, až dokiaľ všetci nedorastieme do plnosti a nebudeme prinášať ovocie. Proste nie je to len o tom, že zbudovať človeka do istej miery a potom choď a rob si, čo chceš. Cirkev není cochcárna. Cirkev je armáda. V armáde to tiež není tak, hej. Už dostaneš určitú hodnosť, tak už si rob, čo chceš. Nie, tá štruktúra je určitá. Dôležité, aby to nebolo len štruktúra, ale aby to bolo skutočné niečo v duchu. Hej? Dobre. Takže, aby pripravovali svätých na dielo služby a poďme, až všetci dospejeme, vidíš, cieľ je dospieť, cieľ je dospelosť. Až všetci dospejeme k jednote vo viere a v poznaní Syna Božieho. Musíme rásť vo viere, musíme rásť v poznaní Syna Božieho, a musíme dorásť do muža dospelého,
k miere veku plnosti Kristovej. A teraz počúvaj, prečo je dôležité duchovne rásť? Aby sme neboli viac nedospelými, ktorých každý vietor učenia sem a tam hádže a zmieta z extrému do extrému, z priekopy do priekopy, z jednej strany na druhú. Raz si zákonník, raz si v hypermilosti, raz si zanechajme všetok majetok a poďme slúžiť Pánovi, raz si za brutálnu prosperitu, raz si, ja neviem, rozumiete, čo hovorím? Raz si napudený, poďme pracovať, prinášať ovocie, potom odpočívať v Pánovi. Nie. Proste zrelý človek vie toto všetko uchopiť vo vyváženosti, v zrelosti a nezrelý človek skáče z priekopy do priekopy, hej. Zrelý človek vie vyváženú doktrínu, vyvážené učenie prinášať a prezentovať svojim životom. Aby sme neboli viac nedospelými, ktorých každý vietor učenia sem a tam hádže a zmieta podľa ľudskej úskočnosti a chytráctva. Proste ľudia sú ľahko ovplyvniteľní, zmanipulovateľní, chytráctvom, intrigami, nevedia rozpoznať, čo je duševnosť, čo je intriga, čo je jezabelstvo, čo je len proste hádka, čo je len proste... Proste sú nedospelí. Nevedia rozsúdiť veci, posúdiť veci. Aby úkladmi boli uvedení do bludu. Hej? Vidíš, nedospelý človek vie byť zmetený, nedospelý človek je hádzaný zprava doľava, proste není v ňom stabilita, ale my máme verný v pravde, v láske rásť v každom ohľade v toho, ktorý je hlava. Čiže poprvé, verný, povedz verný pravde. Keď budeš verný pravde Božieho slova, tým, že budeš, ako sme povedali, čo opakujeme, činiteľom slova. To znamená verný pravde. Vtedy porastieš. Amen. Ale v láske, to sme povedali na začiatku, hej. A máme rásť v každom ohľade v toho, ktorý je hlava. Čo znamená v každom ohľade? Že každá oblasť tvojho života má rásť, má napredovať podľa celej rady Božej. Božie slovo má čo povedať? Čo sa týka tvojich vzťahov, tvojho manželstva, výchovy detí, financií, podnikania, práce, zamestnaní, medziľudských vzťahov, služby v cirkvi. Boh sa vyjadruje do každej oblasti tvojho života. A keď každú oblasť tvojho života dostaneš do toho bodu, že, alebo takto poviem, treba dávať svoj život do súladu s Božím slovom. Čím viac ho dáš do súladu s Božím slovom, tým si šťastnejší, tým ti to lepšie funguje, tým si požehnanejší a tým viac si požehnaním pre druhých, tým si zrelší, tým si stabilnejší. Amen. Tvoj život, tvoja voľba. Tvoj život je v tvojich rukách. Tvoj život je tvoje rozhodnutie. Amen. Je to tak. Povedz sa dobi. Tvoj život, tvoja voľba. Od každého sa môžeme niečo naučiť. Aj toto sme sa naučili. Od koho sme sa to naučili? Z Božieho slova. Lebo Božie slovo hovorí, dal som pred teba životy, smrť, dobro i zlo, požehnanie, kliatbu, ale ty si vyvol. Ale dobre si vyvol. Čiže toto sme sa od Božieho slova naučili, hej, aby nám bolo jasné. Ľudia si myslia, že to ty to vymysleli, hej, že to môj život, moja voľba. Nie. To Božie slovo hovorí. To iba diabol zneužil. Ako všetky iné Božie slova. Chcel som tu vyzdvihnúť túto úlohu služobných darov. Ľudia, ktorí nemajú učenický postoj, ľudia, ktorí sebe najlepšie vedia Bibliu prečítať, vyložiť, pochopiť, tak ďaleko nedojdú do zrelosti. Úloha služobného daru je nevyhnutná. Človek potrebuje mať učenický postoj voči svojmu pastorovi, voči služobníkov, ktorých on ustanovil, ale taktiež ešte raz odporúčam čítať knihy. Naozaj, keď si už prečítal všetky knihy od Kenneta Hagina, nie si za vodou. Ja niektoré knihy od Hagina som 5-krát, 7-krát prečítal. Nie preto, aby som mal čo ukázať, ja to cítim, že potrebujem pre svoj život. Napríklad, ja som začal byť vedený Duchom Svätým, reálne som, nie že pochopil, o čom to je, ale začal to reálne fungovať, ako bolo to viac momentov, ale tak evidentne to začalo fungovať, keď som od Hagina prečítal Vedení Duchom Božím. Hej. Nie, prvýkrát začal fungovať, keď som bol krátko veriaci a prečítal som si Žalm 32.8, kde je napísané, že moje oko bdieť bude nad tebou, chcem ťa viesť, budem ťa viesť, radiť ti chcem, budem ťa viesť, budem ťa radiť, ti chcem, budem ťa viesť, moje oko bude bieť nad tebou. Niečo v tom zmysle. Vtedy prvýkrát
som uveril tomu, že Boh ma chce viesť, že mi chce radiť, že chce hovoriť do môjho života. A tam som to začal prežívať. A potom to bola táto kniha od Kenneta Hagina. Hej. Kedy som začal chodiť v autorite veriaceho, bolo, keď som si od Kenneta Hagina prečítal Autorita veriaceho. A to je sila služobného daru, že proste on ti nepovie, neodozdá informáciu z hlavy do hlavy, z poznámok do poznámok, ale od srdca k srdcu je to zo zjavenia, hej. A napríklad na Hagnovi bol silne duch viery a napríklad, keď z týchto služobníkov hnutia viery počuješ o viere, príde na teba aj duch viery. Nie každý, kto káže o viere. Môže tak nejaký kazateľ kazať o viere, že dokončí kazanie o viere a ty prídeš na to, že máš menej viery, ako si mal na začiatku. Vážne. Nemá ducha viery. On hovorí niečo, si naštudoval na internete, povedal. Niekto môže hovoriť o posvetení a ľudí sa to vôbec nedotkne. Niekto môže hovoriť o Božej láske, ale človek, ktorý to žije, prežil to, má v tom zjavenie, vie odovzdať tak Božiu lásku, že títo ľudia to prežijú. V tom kázaní to prežijú. Hej? Dostanú v tom zjavenie pocit, proste životný pocit nejaký príde na nich. Ha? Dobre. Tým som vás chcel povzbudiť. Čítať knihy. Povedz, čítať. Modliť sa. Učiť sa. A na záver pôjdeme ešte do jedného miesta v Galaťanom. A teraz sme viac hovorili o tom, ako duchovne rásť. A ešte ukončíme tým, už sme aj dosť podali, že prečo duchovne rásť však, ale ešte chcem dať vám jeden silný dôvod. Takže Galaťanom 4. Ešte vládzete? Vy ste vytrénovaná cirkev. To boli časy, keď sme 3 hodiny mávali s Romko. Keď som do Michalovec začal chodiť, aj 3,5 hodiny sme mali. Ja som povedal, nemôže byť kratšie s Romko, ako ja cestujem tu. Čo ideme k Galaťanom? No, to si otvor a dobre na to kukni. Toto hovorím. Kým je dedič maloletý, v ničom sa neliší od sluhu, aj keď je pánom všetkého. Toto je silný princíp. Aj keď je dedič maloletý, v ničom sa neliší od sluhu, aj keď je pánom všetkého. Ale je pod poručníkmi a správcami. Pripomeňte mi, že ešte Rimanom 8 chcem, hej, o Duchu Svetom povedať, to som zabudol. Ale už sme tu, idem tu. Maloletý v ničom sa neliší od sluhu, aj keď je pánom všetkého. Ale je pod poručníkmi a správcami až do času, ktorý učil Otec. Amen. Hej. Nejdem to čítať celé, lebo pre nedostatok času, ale teraz dávaj pozor. Alebo ešte 5. verš. Aby vykúpil tých, čo sú pod zákonom, aby sme prijali synovstvo. A keďže ste synovia, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, volajúceho Abba Otče. To sme už hovorili, hej. Takže už nie si sluha, ale syn. A ak si syn, tak skrze Boha aj dedič. A Rimanom to je napísané, že si aj spolu dedič, spolu s Kristom. Hej. No, a teraz počúvaj. Jaká to je informácia? Aké to je poznanie? Že keď si sa narodil z Boha, tak si dedič Božieho kráľovstva. Si dedič spolu s Kristom. Všetko, čo Kristus zdedil, je tvoje. Tvojim dedičstvom je Kristus samotný. Tvojou zasľúbenou zemou je Kristus samotný. A vchádzať pre nás do zasľúbenej zeme, keď čítame o Jozovi, Kalebovi, o Izraelcoch, vchádzali do zasľúbenej zeme. My povieme, že to je zem Božích zasľúbení, že to je vchádzanie do Božích zasľúbení. Áno, ale je to v podstate vchádzanie do Krista, uchopovanie Krista. Našim dedičstvom je Kristus. Čo to znamená? Že môžeme chodiť v tej istej autorite mena Ježiš, ktorej chodil on. List Židom 1.4, myslím, hovorí, že zdedil meno nad každé meno. On zdedil svoje meno. A to je súčasťou našho dedičstva. Meno Ježiš, do ktorého sme boli ponorení, je meno nad každé meno. V tomto mene máme autoritu nad každým démonom, nad všetkou silou nepriateľa, nad každou chorobou, nad každou bolesťou. Amen. Halelúja. Keď povieme, že Kristus je našim dedičstvom, máme v dedičstve ten istý vzťah s Otcom, ktorý mal Ježiš. Ty keď si čítaš Bibliu a čítaš, hej, v evanjeliách čítaš Krista, čítaš učeníkov. A veľakrát sme sa dávali do polohy tých učeníkov, hej. Ja ti poradím lepšie, ako čítať Bibliu.
keď čítaš o Kristovi a učeníkov, aj zdaj sa do polohy učeníkov, to je zaujímavé čítanie evanjelií, a potom je tiež zaujímavé čítanie evanjelií, že pozoruj Krista a tam sa vlož. Lebo ty nie si len jeho učeník, ale ty takisto ako on si povolaný činiť učeníkov a ty si dedičom toho istého života. Ten vzťah s otcom, ktorý on mal a to, keď učeníkom padla sanka, že Pane, nauč nás sa modliť. Oni tužili sa tak modliť ako on, lebo si povedali, toto je modlitba, nie toto, čo farizei verklikujú. Hej? Toto je, lebo keď sa Ježiš modlil, fú, nebo zostupovalo na zem. Ten pokoj aj na nich prichádzal. Tá autorita, tá sláva aj na nich prichádzala. A oni videli, že tam Ježiš prijímal slovo od Boha. Oni videli, že Ježiš sa modlil, oni povedali, toto chceme. A si predstav, že tá modlitba, ten vzťah s otcom, ktorý mal Ježiš, že to robíš, čo vidíš robiť otca. Že tak si vedený. To vedenie Duchom Svätým, to je tvoje dedičstvo. Hej? Uzdravovanie nemocných, vyhánenie démonov, zhromaždiť zástupy, to je tvoje dedičstvo. Toto ešte len trošku sme vstúpli do dedičstva. Toto ešte není zástup, to je také stretnutie učeníkov, ale keď Kristus v plnosti sa prejaví, 10, 20, 30 tisový zástup musí byť. Ježiš povedal, že tie isté skutky, ktoré on robil, máme robiť. A jedno dňa mi Duch Svätý povedal, to nie je len vyháňať démonov, uzdravovať nemocných, kazať evanjelium, to je aj shromažďovať zástupy. A vtedy som uveril, že je schopnosť vo mne shromaždiť zástupy, 10, 20, 30 tisový zástup. A preto jedného dňa budeme na štadióne kazať evanjelium 10 tisícom ľuďom napríklad. Je to úplne reálne. A nie preto, že shromaždíme všetky zborečky, aby si urobili túto, že wow, pocit, že nás je veľa. Nie. My shromaždíme. A to nie je pýcha. To je dedičstvo. A teraz si zober, ako ďaleko my sme ešte od toho dedičstva. Že koľko málo sme ešte len zobrali z toho dedičstva. A teraz, otázka je prečo, a k tomu chcem dôjsť, čo hovorí Pavol tu, čo píše, že dedič, že jedna vec je, že si dedič. Keď sa znovu zrodil, stal si sa dedičom. Hej. Keď sa dieťa narodí, stáva sa dedičom. Skôr či neskôr zdedí. Ak nevybehne z dedičstva a nepohrne dedičstvom. Skôr či neskôr zdedí, ale hovorí, že keď dedič není dospelý, je dedičom všetkého, ale keď je nedospelý, je pod poručníkmi, je pod správcami. Aj dnes, hej, keď niekto napríklad v nejakej bohatej rodine alebo v akejkoľvek proste zomru rodičia pri nejakej nehode alebo čo a teraz ostane, tak sú tam poručníci, hej, sú tam správcovia majetku a to dieťa malo čo, tak môžu mu oddeliť na výchov, na nejakého vychovateľa, na školy, na toto, ale nemôže disponovať, hej. To chcem povedať. Jedna vec je byť dedičom, byť majiteľom toho dedičstva, že ti patrí. A iná vec je vedieť disponovať tým dedičstvom, mať schopnosť disponovať tým dedičstvom, to je úplne iná vec. A to hovorí písmo, že kým je dedič maloletý, nevie disponovať s dedičstvom. Ani dokonca nemôže. Hej? A preto my mnohokrát, my nemusíme byť sklamaní, hej? Lebo duchovný rast je postupný. To je ináč veľké tajomstvo. Ty nemusíš byť sklamaný zo seba. Duchovný rast je postupný, rastieme postupne. A poď sa, čím rýchlejšie treba rast, ja som za. Ale vieš, ani dieťa nevieš tak vychovať, hej, ani nás pán nevie tak vychovať, a to je pán, to je iný vychovateľ, to je iný rodič, hej, ale proste je s nami trpezlivý, ty buď so sebou trpezlivý, odpusti si a pokračujeme, hej. Aj keď zlyháš, potrebuješ si odpustiť, potrebuješ sa znova postaviť, múdry človek sa poučí z toho zlyhania a ideš ďalej. A v tom spočíva rast. Že sa nevzdáš, vstaneš, ideš ďalej, poučíš sa, ideš ďalej poučený. Hej. A takto duchovne rastieš a keď duchovne rastieš, čím si duchovne zrelší, tým vieš viac disponovať s tým dedičstvom. Hej. Keď si maličko dieťa, tak ti nedá otec štýlku, že choď odsekať konáre. Hej, nedá ti motorovú pílu, hej, keď má chlapec 4 roky. Ani mu nedá šoferovať auto, keď má 11 rokov. Tak samému myslím. No ale čo chcem tým povedať?
To nie je smutná správa, že jaj, a ja som si myslel, že môžem používať autoritu mena Ježiš už dnes. A som si myslel, že už môžem byť nezvedený Duchom Svätým. Ale ty môžeš. Ty si dedičom a tebe to patrí. Tu len hovorí Pavol jednu vec, že keď žiješ zákonický život a pcháš sa pod zákon, keď si ešte nedospelý, lebo kontext je o zákonníctve, o zákone, keď si ešte nedospelý, nevieš disponovať. Nie, že nemôžeš, nevieš. Hej? Takže toto je hodnota duchovného rastu a tým ťa chcem povzbudiť. Hej? Tráviť čas s Bohom. No a tu ešte poviem jednu vec, ktorú som nepovedal, a to je asi tá najdôležitejšia, to som nechcel minúť, takže poďme do Rímanom 8. kapitoly. A tým skončíme. Ak mi pán ešte nezjaví iné veci, na ktoré som zabudol. No ale dúfam, že súhlasíte so mnou, že je to kľúčové posolstvo, kľúčový odkaz. A ako toto človek, keď pochopí a začne žiť, môže to byť niečo kľúčové pre jeho život. No poďme na to od 14. Inakšie odporúčam celú 8. kapitolu doma, hej, preštudovať v tomto duchu, o ktorom... Inakšie všetky tieto verše, ktoré tu čítam, doma sa vráte k tomu a preštudujte to naozaj. A uchopujte to aj pre svoj život. Od 14. Lebo všetci, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba Otče. Vidíš, toto je dvojička k tomu, čo Pavol v Galatianom hovorí. Ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba Otče. A ten istý duch spolu s našim duchom svedčí, že sme Božie deti. Ale ak sme Božie deti... Už mi pán pripomenul posledný verš, ktorý vám potom ešte poviem. Povedzte mi, hej, že dokončíme Jana 2. kapitolu. Ale ak sme deti, sme aj dedičia, a to dedičia Boží a spolu dedičia Kristovi. Povedz, ak s ním trpíme, povedz, pastor. Ak s ním trpíme, budeme s ním aj oslavení. Amen. Lebo tak súdim, že utrpenia terajšej doby nie sú rovné sláve, ktorá sa má zjaviť na nás. Amen. Dobre, dve veci. Povedz, dieťa versus syn. Tu zasa vidíš ten duchovný rast. Aký je rozdiel? Dieťa má v sebe svedectvo, že som Božie dieťa. Má v sebe svedectvo, mám večný život, sú mi odpustené, patrím nebu, Boh je za mňa, Boh není proti mne. Má svedectvo o tom, že je syn, má identitu syna, je v ňom volanie Abba Otče, je v ňom vzťah s otcom, vzťah s Bohom. To je dieťa. Ale čo je charakteristika syna, ktorú chcem povedať, keď hovorím o duchovnom raste? Charakteristika syna je, že synovia, nie že len im osvedčuje duch Boží, že sú Božie deti, ale charakteristika syna je aj čo? Že je vedený Duchom Svätým. Amen. Čiže to je charakteristika syna, že už je vedený Duchom Svätým. Nie, že si myslíš, že je vedený Duchom Svätým. Nie, že má svoje obrazy, vízie a každý poriv duše pokladá za vedenie Duchom Svätým, každá myšlienka, ktorá ho napadne, Duch Svätý mu ukazuje, aké si má ponožky obliesť, že čo má navariť, akú polievku. To sú nepopierateľné hodnotné veci, na ktorých Duchu Svätému veľmi záleží. Ale preduchovnelí ľudia sú zvláštni niekedy, hej? Takže, pozri sa, ja ti poviem, že Bohu je jedno, aké si ponožky dáš. Dokonca aj keď si nedáš, v lete znesie pán. No dobre. Ale nohy treba umývať. Písmo učí. Aspoň sebe. Ja som povedal, že pastor není mini pápež. To len pápež umýva na veľkú noc nohy. Ja neviem, či by si chcel. Pre mňa by bolo ľahšie sa pokoriť a ti umyť nohy, ale ťažšie nechať si umyť nohy, ver mi. Nie preto, že by si doma neumyl, ale aj tak. Na budúce, hej, to ty kažeš, môžeme. No nie ste lavore. Pačko vám umie nožky. No dobre. Čo ma odvádzate od témy? No. Čiže synovia sú tí, ktorí sú vedení Duchom Božím. Amen. Čiže
trénuj sa v jednej veci, byť vedený Duchom Božím. A teraz hovorím o skutočnom, a teraz niektorí ľudia nevedia, čo je to byť vedený Duchom Svätým, a preto každý poriu mysle vykladajú, že za to ich Pán vedie, to im Pán povedal, len to im povedal. A ty keď to vypočuješ, vidíš, že to tvoja bláznost, tvoja preduchovnelosť, diane, že ti Pán povedal. Jeden zrelší človek, a nechaj si dohovoriť zrelšiemu bratovi, keď si preduchovnel a všetko ti Pán hovorí, a brat ti povie, trošku zaťahni ručnú, prečítaj si toto, porozmýšľaj nad tým, veď ako, že toto Pán hovorí, keď a tak ďalej. No, ale vidíš, zasa musíš mať učenický postoj, aby si mohlo rásť, hej, musíš si dať dohovoriť. Pokora veľmi pomôže duchovnému rastu, lebo človek, ktorý je pyšný, všetko vie všade bol, vie všetkých poučiť, napomenúť, ale pokorný človek, naopak, on vie, že potrebuje počúvať druhých. Hej. Nie, to neznamená, že všetko urobí, čo mu druhý povie, ale minimálne zváži, vypočuje a minimálne zváži. Dobre. Vedenie Duchom Svätým. Takto, moje odporúčanie je vybudovať silný, dôverný, každodenný vzťah s Bohom. Tam začína vedenie Duchom Svätým. Hej. Ja som ešte nebol ani pokrstený v Duchu Svätom, ani som nebol súčasťou letničného charizmatického hnutia, uveril som medzi evanjelikmi, ale poviem jednu vec. Ako náhle som si úprimne začal čítať Bibliu a chcel som žiť pre Pána, môj duch bol znovu zrodený, učil som sa postupne, čo to znamená byť vedený Duchom Svätým. Hej. Čítaš si Bibliu a my sme tomu vtedy hovorili, že oslovilo. Že čo ťa, pozdieľaj s nami, čo ťa oslovilo. Hej. Ale čo to je? To je, že prišla réma, že Boh ti niečo zjavil. Hej. Ty vieš, že to je z Boha, proste, že to hovorí k tebe, že to není litera, ale že to je duch a život. Hej. Toto vieš vnímať. A preto treba sa tak modliť a tak si čítať Bibliu, že aby skrze to mal človek vzťah s Bohom. My nemáme povinnosť čítať si Bibliu. My nemáme povinnosť sa modliť. Hej? My nemáme, že teraz... Lebo potom ľudia sa modlia, čítajú si Bibliu, aby si splnili náboženskú povinnosť. Ale prepáč, ja som nie na toto dal život Ježišovi, aby bol zo mňa náboženský, trapiaci sa človek. Ja si užívam vzťah s Bohom. Pre mňa je dobrodružné, vzrušujúce čítať si Bibliu, lebo ja skrze slovo mám vzťah s Otcom, s Bohom, s Ježišom, so Svätým Duchom. Ja mám vzťah s Bohom skrze modlitbu, skrze slovo Božie a tak sa treba modliť, že očakávať, že Duch Svätý prehovorí ku mne. Hej. A to je úplne jednoduchá vec, že človek začne sa modliť. Že už len to, že prídeš pred Boha a začneš k nemu hovoriť. Už buduješ sval viery. Lebo hovoríš k tomu, ktorého nevidíš, ktorého si nikdy nevidel. Vnímaš ho vo svojom duchu, vnímaš jeho prítomnosť, alebo možno nič necítiš, ideš vierou a buduješ sval viery. Už len tým, že sa modlíš. Už len hovoríš k neviditeľnému. Hej? Ale ako hovoríš k Bohu, ako sa modlíš, modlíš sa v jazykoch, uctievaš Pána, užívaš si jeho lásku, hej? Bo není modlitba len, že zväzuješ, rozväzuješ, pomodlíš sa za Izrael, za vládu, za pastorov, za prebudenie a tak ďalej, vieme. A to premodlievame, keď sa zídeme na spoločných modlitbách. A to premodlievať treba, to sú kľúčové veci. Ale doma máš skôr taký vzťah, že naplniť sa Božou láskou, vstúpiť do Božieho odpočinku, uvrhnúť starosti na Pána, konkrétne prosby mu dať, chváliť ho, uctievať ho, nasytiť sa ním a naladiť sa na ňo, aby mohol k tebe hovoriť. Hej? A nebuď sklamaný, že niekto tak zrazu očakoval, ku mne nehovoril, dobre, ideš ďalej, si verný. Ale keď hľadáš Boha s úprimným srdcom, tak budeš môcť potom spievať spolu s nami. Hľadal som ho, on ma počul, on mi odpovedal. Áno, to bude tvoja skúsenosť. Ale hľadať Boha znamená hľadať. A keď dačo hľadáš, vieš, niekedy rýchlo nájdeš, niekedy dlhšie hľadáš. Však? A čo chcem povedať? Hľadať Boha sa oplatí. Boh nás učí viere. Boh je vzácny. Preto hľadáme. Hej? Neprídu veci na tacke. Hej, Boha treba hľadať. A teraz, keď hľadáš Boha v slove, v modlitbe, keď očakávaš, že bude ťa viesť, bude k tebe hovoriť, začneš mať... Chcem ťa len povzbudiť, nie že si čítať Bibliu, nie že sa modliť, chcem ťa povzbudiť mať spoločenstvo s Bohom, vzťah skrze slovo a skrze modlitbu. Cieľ není
sebe prečítať Bibliu. Cieľ není je sa pomodliť. Cieľ není bohoslužba. Cieľom bohoslužby je vyliate Svätého Ducha. Je byť nasytený Božím slovom. Cieľom bohoslužby je stretnúť sa s Najvyšším. Cieľom čítania Biblie a modlitby je byť vedený Duchom Svätým. A potom, keď máš tento zvláštny čas oddelený pre Boha skrze slovo a modlitbu, potom aj v každodennom živote sa nauč pozorovať na Svätého Ducha. A v každodennom živote on ťa bude formovať. Zrazu pôjdeš niečo povedať a Duch Svätý ti ukáže. Alebo zrazu ťa začne pobadať, choď k tomu človeku, povedz mu, alebo tomu človeku zavolaj. Alebo začneš a zrazu ty prídeš na to, to nie som ja, to som ani nechcel robiť proste, ale zrazu vieš, naučíš sa a Boh s tebou koná. A teraz počúvaj, keď sa podávaš tomuto vedeniu Ducha Svätého, vtedy sa z dieťaťa stáva syn. Duch Svätý ťa totiž začne formovať. Duch Svätý ťa začne povzbudzovať, potešovať, naprávať vo veciach. Duch Svätý začne jednať s tvojim životom. A keď toto formovanie, táto výchova v tebe nie je, ani nie si syn, si, to hovorí Pavel v Židom, hej, že koho otec miluje, toho vychováva. Hej. A keď si syn, tak táto výchova je v tvojom živote. Ale mnohí ľudia míňajú tú výchovu, lebo nemajú tento dôverný vzťah s Bohom. Dôjdi do toho bodu. Maj vzťah skrze slovo, skrze modlitbu. Amen. Ešte znesiete 5 minút. Ešte vám poviem. Škoda by bola nedopovedať to, hlavne keď viem, že to je od Pána. A toto je naozaj, sľubujem, posledný verš. Po tretíkrát posledný verš. Alebo verše. Čítali sme Jána a potom sme v určitom bode prestali, ale vieš, Biblia nie je tak napísaná po veršoch, ale je to určitý kontext. Takže ešte dočítame Jána, to je tam, kde je o tých otcoch, synoch, deťoch a malých deťoch. A potom to pokračuje plynule, 15. veršom. A to je tiež o duchovnom raste. A poď sa dovi, počúvaj, čítaj, vnímaj, nemilujte svet ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, nie to v ňom lásky k Otcovi. Lebo čokoľvek je vo svete žiadosť tela, žiadosť očí, pýcha života, nie je z Otca, ale zo sveta. Svet však hynie a jeho žiadosť hynie a ten, kto koná Božiu vôľu, zostáva na veky. Amen. Jo? Čiže inými slovami, nevie človek duchovne rásť, lebo keď hovoríme vedený Duchom Svätým byť, nevie človek rásť, keď žije len v tomto svete. Keď miluje len tento svet, keď... A teraz, má dobre pochop, musím to vysvetliť troška. Milovať svet. To tiež môžeš upadnúť do extrému. Vidíš, to nebuď nikdy extrémista. Vždy rozmýšľaj, že keď toto ku mne hovorí, wow, je to silné, vždy si povedz, keď toto preženiem do extrému a uchopím to príliš extrémne, do čoho sa dostanem. Alebo aká je druhá strana tejto mince. Hej? Čiže nemilujte svet. Hej? Aká je druhá strana tejto mince? Je taká, že ja tu stojím, predávam a poviem, ja milujem tento svet. Vážne? Pastor. Čo hovorí Božie slovo? Boh tak miloval svet. Jaj, no vieš, ale nie, vážne. To je vec pochopenia, hej? Svet, ľudia, príroda, svet. Že nemilujte svet znamená, nemilujte kráľovstvo temnoty, nemilujte hriech, temnotu, ktorá je vo svete, svetský životný štýl, hej, udržujte morálku, čistotu mravnú, svetosť, hej, rozumieš, niekto povie, to sú svetáci, oni milujú svet, lebo rád ideš do prírody. To je svet. Milovanie, ako ty môžeš milovať svet? To je extrém, to je náboženstvo, hej. Niektorí ľudia povedia, že on miluje svet, hej, on si užíva, hej. Nejaký služobník povie, že fú, on miluje jazdiť na autách a s kamarátmi ide jazdia na džipoch a do až úplného zablatenia, hej. To je svet, to je svetský človek, hej. Iný pastor miluje hodinky, povedal, že to je svet. A vieš, ľudia takto rozmýšľajú. My hovoríme, nie milovanie, že peniaze sú zlá, ale milovať peniaze je zlé, nie? Zvykneme povedať. A Tiel Osborn sa raz postavil, Tiel Osborn, a hovorí, ja milujem peniaze. Naschvál to povedal. Tiel Osborn toto povedal. Možno aj iní to povedali. Normálne, lebo my hovoríme, že nie peniaze sú zlá, ale milovať peniaze je zlé, lebo to hovorí Božie slovo. A on naschvál povedal, aby trošku náboženských ľudí pošteklil, ja milujem peniaze. Tam je tá túžba vlastne, áno, taká. No pozri sa.
Dôležité, aby človek nebol otrok mamonu. Peniaze môžeš mať rád preto, čo peniaze vedia pre teba urobiť. A pre Božie kráľovstvo. Hej? A peniaze môžeš mať aj preto, že si vieš za peniaze užiť tento svet. A Boh je dobrý otec a chce, aby si užíval tento svet. Boh nemá vôbec žiaden problém, aby si mal dobrú dovolenku. Dokonca, keď som ti mal povedať, dokonala Božia vola pre teba aspoň dve dovolenky do roka. Tri si kľudne dopraví. Keď nemáš chuť, nemusíš naplniť tento zákon, nemusíš mať ani jednu. Ide o to, aby si si užíval svet. Aby si užíval Pána, aby si užíval život. Ja milujem život. Čo hovorí písmo na druhej strane? Kto chce milovať život, nech si dáva pozor na jazyk. Vidíš, život treba milovať. Svet môžeš milovať, ale čo hovorí písmo? Keď to porovnáš s nebeským svetom, s odčinou, kde smerujeme, tak tento svet je niečo chabé oproti tomu svetu. Čiže čo chcem povedať? Viac žij v tom svete, do ktorého ideme, už teraz, ako v tomto svete. Inými slovami, prepáčte, aby som to nepredlžoval, chcem povedať len jednu vec. Hej? Niektorí ľudia si myslia, že milovať svet, že to je svetské, hej? Keď žena v cirkvi nemá dlhé vlasy, dlhé rukavy, dlhé sukňu, tak je svetská. Ako hovorí Kenneth Hagin, že moja starka, čo moja mama si pamätala, keď hriech do cirkvi bolo nosiť podprsenku a potom keď nebolo, bol hriechom. Že keď sa nenosila, prepáčte, hej? Že keď sa nenosila podprsenka, to bolo dobré, to nebol hriech a potom naopak, hej? Zaujímavé. Odpustite mi, že také veci tu riešim. Ale len aby ste videli, aký sú blbí kresťania niekedy. Hej? A to je tá nezrelosť, to je tá detinskosť. Hej? Nosiť prstenie, zlaté, neviem, čo to je svet, to je všetko je svet. Všetko je svet, všetko je... A človek si nevie užívať život. A prečo nosí taký prsten? Prečo má taký... Prečo to robí? Prečo nedá na chudobných? A to už niekto vyučoval, toto učenie, nie? Volal sa Judáš. Pozri sa. Dobre. Má zlatý prsten, má také auto, ale na misiu dá 7-krát toľko, ako my traja dokopy. Nech ho Boh požehná. Ale ak niekto žije sám pre seba, tak to je iná vec. Boh nemá problém, aby si užíval život. Užívaj si život vo svete. Kto si má užívať tento svet, keď nie my? Milovať svet, že miluješ prírodu, miluješ život na svete, to je krásne. Keď nemilujte svet, znamená, nezamiluj si tú temnotu, ktorá je vo svete, nezamiluj si ten hriech. A prečo to celé hovorím, že duchovne neporastieš určite, keď viac ako v Božom slove, keď viac ako na modlitbe, budeš ponorený na Facebooku, viac scrolluješ, ako listuješ. Jo? Však je to tak. Ďalšia vec je, aj ja teraz, a zasa, nebuď náboženský, nebuď zasa extrém, hej? Jasné, že mám byť na sociálnych sieťach. Není problém, že si na Facebooku, že si na Instagrame, aj zbory tam majú svoje tieto, aj ty si tam, lebo tam žije dneska, tam sú ľudia. Ako Pavol, keď išiel na námestie, lebo tam boli ľudia, my ideme na sociálne siete, lebo tam sú ľudia. Ale pozri sa, niekedy sme hovorili, že buď v strehu, maj ovládačku, keď pozeráš televíziu. A to bolo ľahké, hej. Išla reklama, tak si vedel, že musíš prepnúť, lebo všetko predávala nejaká žienka, ktorá ťa mala presvedčiť, že aký je úžasný ten tovar, hej. Takže sme vedeli, že treba byť v strehu a prepínať. Ale to sa ľahko robilo s ovládačkou v našej generácii, ale teraz, vieš, rýchlo ti tam idú tie rílska, tie storky a zvonko hra. Ide to rýchlo, ale teraz človek veľmi ľahko sa nasytí svetom, nečistotou, temnotou. Proste, zase nepovedz si, jasne, veď ja nie som náboženský človek, ja už som zrelý, ja niečo znesiem, veď nie som náboženský. Trošku, tak veď to je normálne, vo svete tak ľudia žijú, veď nie som proste nejaký náboženský. No dobre, ale čo hovorí, že nebude k tebe otcová láska. Nebude v tebe láska k otcovi, keď toto si zamiluješ. Keď ti budú slinky tiesť a keď budeš proste na tomto závislý. Čiže iná je vec, že otázka je, prečo ideš tam? S akým účelom ideš? A dobre, sú tam aj dobré vtipky, aj sa pri tom zabavíš, to je všetko v poriadku. Ale zachovaj mravnú čistotu, zachovaj sa čistým, nepoškodeným od sveta. Hej?
povedz vyváženosť. To je kľúčové. A to je tiež znak zrelosti, dospelosti. Hej? Čiže keď si prečoval, že nemilujte svet, tak to není, aby sme boli zákonická cirkev náboženská. To je o srdci človeka. Hej? Niekto môže byť oblečený ako moslimka a môže zvádzať mužov svojimi rečami, svojimi, neviem, hlasom a neviem čo. Hej? Čiže není to o tom, len o tých vonkajších veciach. Hej? A zase nech mi niekto nehovorí, že môže chodiť len v širšom opasku a povedať, že na tom nezáleží, dôležité, čo je v srdci. Lebo to, čo je v srdci, sa ukáže na tvojom odievaní, na tvojich rečiach, na tvojom štýle, na tvojom životnom štýle a tak ďalej. Hej? Čiže, vidíš, rovnováha. Hej? Netreba ísť ani do jednej priekope, ani do druhej. Povedz triezvosť, vyváženosť, normálnosť, múdrosť.